Hola, ahoj! Podľa tej vlajky za mnou si určite všimla, alebo všimla, že sme v Španielsku. A máš rád Španielsko? Chceš vedieť po španielsky? Tak ťa pozývam do môjho samoštudijného kurzu. Máš tam videolekcie, audiolekcie, cvičenia a hlavne interakciu so mnou. Budem ťa tam povzbudzovať, motivovať a stále pridávať nové a nové výzvy. Takže hovorová španielčina, tá tam je tiež. Môžeš sa teda naučiť, ako si objednať kávu, čo budeš potrebovať, keď pôjdeš do potravín, alebo ako ja teraz. Ideme k zubarovi, takže ak budeš potrebovať napríklad zubara, tiež sa budeš vedieť dohovoriť. Takže môžeš sa pridať na španielčina jednoducho. Nájdeš ma na Patreone alebo Spotify a ty si vyber formu, aká ti vyhovuje. Či sú to videolekcie, audiolekcie alebo kombinácia. A vieš čo? Je to za jednu cenu súkromnej hodiny, ale prístup na celý mesiac. Tak už nečakaj a poďme!